No a pokračujeme v týchto rumúnskych lesoch nádherných. Tu máme traverzový výjazd. Toto je taký ten tréningový na začiatok, len aby sa zohrala motorka. Nie je to strmé, len treba to kľúčkovať pomedzi stromy. Iba na konci je taký strmší výskok, čo keď je blato, je celkom problém tam vyliesť. Ale až tu bude tak sucho, ako bolo pod tými borovicami, tak to by sme mali bez problémov výjsť hore. Uvidíme, ako to tu pôjde. A to sa pokračuje na travers.